Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v prostredí Code Combat. Vidíme, že sa toto prostredie opäť zmenilo. Keď ukončíme nejakú úroveň, tak s výnimkou opakovaných levelov a arény hry pre viacej hráčov, takzvaný multiplayer, nie sú to zastavky. Zastavky teraz označujú levely, ktoré máme urobiť. Dnes sa budeme venovať úrovni žiadna popkultúra. Neukazuje sa ohromné oči. Hrdina má iba knihu programovania, 5. časť, pretože vám chcem ukázať prácu s konzolou pomocou metódy debug. Nepotrebujeme ani meč strážcu chrámu. Hraj. Musíš prežiť, vezmi si diamant. Bonus, bezchybný kód. Vyhýbaj sa ogrom a zmocni sa diamantu. Ogrovia sú otočení týmto smerom, takže pravdepodobne bude treba ísť na spodok, takto, hore a k diamantu. Takže dáme dole, dvakrát, parameter 2, objekt, metóda, medzi objektom a metódou je bodka a parameter je 2. Potom pôjdeme doprava, nahor, znova doprava. Spustiť. Tak a teraz ideme využiť tú metódu debug. Môžeme si otvoriť aj konzolu. Ďalšie nástroje, nástroje pre vývojárov. A máme tu konzolu. Môžeme vymazať všetko a dáme to debug. Funguje to podobne ako metóda say. Ak chceme niečo vytlačiť, nejaký pevný text, reťazec, tak musíme použiť úvodzovky a dáme programovanie s Yetim. Zaujímavé, že vždy píšem to Yetom. Vymažeme a spustíme. A vidíme, že ten nápis sa nám objavil tu. Vidíme, že FPS je neuveriteľných 311 snímkov. Končím túto krátku opakovaciu lekciu, v ktorej pribudla práca s konzolou.